Na pripravený ofarbený suchý náter pridáme 1 kvapku imerzného oleja a preparát pozorujeme pod mikroskopom pri 1000-násobnom zväčšení. Počítame 100 leukocitov a zaradíme ich do jednotlivých skupín. Leukocity predstavujú funkčne aj morfologicky heterogénnu skupinu krvných elementov. Zastúpenie typov leukocitov určíme zo zafarbeného krvného náteru. Farbenie nám umožní rozlíšiť jednotlivé typy leukocitov. Farbivom sa v cytoplazme niektorých buniek zvýraznia granuly. Tie bunky nazývame granulocity a bunky, ktoré zostanú nezafarbené, sú agranulocity. Granulocity rozdeľujeme na neutrofily, bazofily a eozinofily. Neutrofily sú najpočetnejšie, majú segmentované jadro a čím sú staršie, tým viac segmentov vidíme. Fyziologicky je ich zastúpenie 50 až 70 %. Bazofily sú zriedkavé a ľahko sa odlíšia tým, že majú tmavofialové granuly, ktoré môžu zakrývať jadro. Je ich 0,5 až 1 %. Eozinofily majú dvojsegmentové jadro, ale na rozdiel od bazofilov sú ich granuly červenej farby. Máme ich 1 až 3 %. Druhú skupinu tvoria agranulocity. Delíme ich na lymfocyty a monocity. Lymfocyty sú charakteristické guľovým jadrom a úzkým lemom bledomodrej cytoplazmy. Máme ich 25 až 40 %. Monocity sú najväčšie, majú excentricky uložené guľovité jadro, ktoré je obkolesené širokým lemom cytoplazmy sivej farby. Je ich 3 až 8 %. Percentuálny výskyt leukocitov v preparáte porovnáme s fyziologickými hodnotami.